Kde bolo, tam bolo, bola raz jedna rozprávková zimná krajina, z ktorej sa každý rok vyberie na ďalekú cestu k všetkým deťom nemenej rozprávkový Dedo Mráz so snehulienkou a celým sprievodom. Zavítali k nám a veru nevedno, čo horelo a žiarilo teplejšie. Farebné sviečky a svetielka na obrovskom strome, ktorý Dedo Mráz zapálil na nádvorí ústredného domu pionierov a mládeže Klementa Gottwalda v Bratislave, alebo detské oči. Koľkože to bolo krásy, čo sa núkala obdivovať. A tak veľa preveľa z tých, čo Deda Mráza privítali v pionierskom dome, vybralo sa s ním i na ďalšiu cestu. Prednárodné divadlo na Hviezdoslavovo námestie. I tu sa rozžiarili svetielka na strome mieru. A kto by tvrdil, že ľad je studený, mýli sa viac, ako si myslí. Bratislavský ľad totiž preteplili detské úsmevy, radostný smiech a džavot pri veľkom rozprávkovom karnevale na zimnom štadióne. Mihali a vo vírivom tanci sa striedali bytosti z rozprávok, ale najmä veselé úsmevy plné šťastia z vydareného podujatia. Tak vitaj, Dedo Mráz, a o rok príď k nám zase.